Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. V tomto videu si zahráme Brawl Stars aj Squad Busters. Polka videa z tohto bude Bravo a druhá polka bude Squad Busters. OK. Pozrieme si, čo je dneska v shope. Nič zaujímavé. Iba Daily Freebill si vyberiem. Spajka už mám skoro. Ak ste si všimli, že som si tu teraz všetko poklejoval, tak som asi 2 dní nehral, alebo koľko? Deň, 2. No a mapa Double Trouble. Ja by som si zahral asi za Bastra, iba kvôli tomu, že mám málo trofejí na ňom. Potom vyjde aj Push Buster na rank 15. A Squad Busters si môžeme dať napríklad Push do nového sveta. Už mám skoro. Ten gra je blbec. Nemám rád Greja. Tohto. Ja netímujem. Drako dáva damage. Dáva väčší damage na diaľku a menší na blízko, pre tých, ktorí nevedia. Takže ak hráte Bastra, tak je lepšie použiť tú gadžetu, aby ste ho pritiahli, lebo potom vydávate väčší damage a on dáva menší. Nedalo sa, nevadí. Ešte si pozriem, koľko času. Užíva 3 dní sezóny, takže za 3 dní vyjde opening plus toto je už iba 2 dní ranke, takže tí, ktorí chcú pušovať, asi aj ja si zahrám, pretože ako vidíte, tak mám quest, že na win rankedov. Questy si budem musieť porobiť, aby som mal čo najviac star dropov. 37 mám na konci, podľa mňa to stihnem minimálne na takých 40, dole je 25, 65 star dropov, to bude very good. A ideme ďalej týmto hraním Bastra. Neviem, či to na videu je tak veľmi počuť rozdiel v hlase, ale som sorry. Takže asi to bude tým. A ďakujem vám za 40 odoberateľov. Ide to celkom rýchlo hore s tými odbermi. Díky za to, že ma podporujete. Aj mňa to baví natáčať. Ďakujem za to, že dávate lajky, za to, že pozeráte videá. Teraz to je jackpot. Prečo tí ľudia sú takí zlí? To ani boti nie sú. Či sú? Nie sú podľa mňa. Mne sa zdá, že to nie sú boti. No ale trošku hrajú ako boti. Aj nie. Či ja neviem, či sú to boti. Netuším. OK. Asi to nie sú boti, neviem. 10 cubov. To bude asi jasné, kto vyhrá. OK, prežil to. Poď sem, Marcelko. Neviem, či to je hráč robot, ale zomrel. No ideme si pre posledného. Asi to sú boti, nevšimol som si. Chester. Nie sú to boti, pretože
Bot nepoužíva gadžety úplne. All good. OK, už som bližšie. Plus Star Drop. Rare. Nevadí. Už mám skoro ďalšie kredity. A na budúce season asi bude Spike, neviem. Brawl Pass asi neviem kúpať, takže neviem, či mi to vyjde na Spikea. Dúfam, že áno. A ideme na Squad Busters. OK, zapínam Squad Busters. Ako vidíte, tak už som sa od minula celkom zlepšil. A prima si môžeme voľnúť. To ani nebolo plánované, to čo sa teraz stalo, pre tých, čo ste videli vľavo dole. Tu vám ukážem takto. Najbližšie na trojku som s Dynamajkom a s Medikom, pretože tu mám 6. A na Medikovi mám tiež 6. A z tohto sveta mi chýba už iba toto, Max a Hog Rider. A Nitu mám práve teraz. Saman. Aha. Takže urobím medveďa. OK. Battle Healer, ja sa neviem, čo je. Si pozriem. Viem, že 20 000 coinov je celkom dosť. A ja to berem. Ja chcem strašne trojkového. Už iba 2-krát potrebujem evolnúť. Mám trojkového Dynamajka. Už sa teším. OK, ideme si otestovať Nitu. A musím si aj zarobiť coiny podľa toho. Že som teraz minul. Aj bonus je tu. Čo padne? Ešte dobre. Fusion Start je... Nie, že najlepší, ale jeden z najlepších to bude. Fusion Start. Dáme si Nitu. Keď je Fusion Start, tak si dám Nitu. Toto je asi level 3 je teraz tá Nita. Keď je Fusion Start. To je cool, že utočí aj medveďa ona. Barbariana si vyberem. A strašne mám ešte rád Shelly, pretože tá je za mňa OP. Neboj sa, vrátim sa Goblin. Aj Goblin je dobrý na začiatok, pretože goldy sú z neho, čo znamená, že viac šestiek. Už si môžem aj upgradeovať plus, už som si aj upgradeol, môžem vám ukázať. Nita za mňa. Ale väčšinou sa oplatí fusionovať. Takže keď sa vám dá niekoho, čo už máte napríklad 2-krát alebo raz, tak si vyberte toho. Ty mi neutekaj. OK. Medveďa zabijem. A už iba Colt. No, a ešte sliepočka. Busted, OK. Aj Piňata mod je za mňa extrémne dobrý, pretože je z toho celkom dosť tých gemov, alebo ako to mám povedať. A coinov hlavne je z toho dosť. Barbarian a Evolve. Dám si heal. Všetkých mám vyhealovaných teraz. Shelly mi teraz ani raz neprišla. Pôjdem fightiť, neboj sa týpek. Tu si vyberem Nitu. Dám ti bombu, ktorú netrafím, pretože si ušiel. Tu si vyberem Epic. A asi Barbarian. Akože King, Barbarian, nie. Barbarian King. Dobre, dám si heal, pretože sme vo fajte. Vyzerá to tak, že fight vyhrávam.
Fight vyhrávam, žije iba jeden. Busted. Fú, tak som šťastný, že sa mi na video takto darí. No niekedy sa mi stane, že ten fight prehrávam. A to iba občas. Witch. Get my open, tohto zabijem a bežím tam. Aha, týpek tu má šedy. Keď zabijem tohto prtka, ako vidíte, mám tu aj piny nové. Víčka mi tam spawnula kostíkov. Si zoberiem. Idú sem. Asi. Už to vyexploduje to. A teraz je najlepšie už ani nefajtiť, iba získať gemy. Mňa týpek predbehol. To nemám šancu už dať. Nevadí. O 14 gemov vyhral. Nevadí. Dobrá hra. Ešte vám ukážem tú plázu. A dúfam, že sa vám video páčilo. Nezapomeňte like a odber pre viac takýchto videí rare. 3-krát nita, to je super. Pre vás takýchto videí nezapomeňte like a odber. Ak vás baví môžete mi do komentáru napísať, čo vás baví viac pozerať, Squadbusters alebo Brawl Stars. Tu mám taký terč ako keby a tam budku pre oných. A toto je za 40 miliónov tá socha zadarmo. No a vidíme sa u nového videa vo štvrtok, takže čaute.